Ahoj ľudia, ja som Martin a vítam vás u nového videjka. Dneska je to ďalší diel našej série 10 zaujímavostí a dneska je to na jeden z mojich obľúbených filmov. Trošku mystiky, fantázie, ale je to jeden z najkonšpiratívnejších filmov všetkých čias. Konkrétne je to Šifra mistra Leonarda alebo inak povedané Da Vinciho kód. Ak by ste videli, o čom to je, tak je to o vysokoškolskom profesorovi Robertovi Langdonovi, a ktorý sa venuje náboženskej symbolike a určitej dáme. Viac vám nepoviem, ak ste film videli, určite vám odporúčam. Ak by ste chceli pokračovanie dvojku, to znamená Andeli a démoni, dajte like. Ak vás baví moja tvorba, určite môžete dať aj odber a zvonček na tomto kanále. Veľmi mi pomôžete, ideme na 200 odberateľov, takže dajte na odber a poďme na to. Jedno zo scén tohto filmu sa natáča priamo originál v jednom z legendárnych francúzskych múzeí v Louvre. A povolenie na natáčanie v tomto múzeu dal filmovému štábu dokonca priamo francúzsky minister kultúry. Takže je vidieť, že tento film bol slávny a populárny a samotní politici dali súhlas na to, aby sa tento film natáčal aj na takých vzácnych a slávnych miestach, ako bol práve Louvre. Pozrieme tento film. Má knižnú predlohu a samozrejme je to Da Vinciho kód a je to trilógia, prvý je Da Vinciho kód, druhý je Anjelia a démoni a tretí je Inferno. Štvrté je Symbol, takže tých práve knih na túto tematiku s Robertom Langdonom a Sofie niekoľko a dokonca v roku 2008 sa ísť týmto filmom Da Vinciho kód inšpiroval 25-ročný muž, ktorý zošalel a v jednom z rímskych kostolov sa rozhodol dobodať 67-ročného kňaza práve na ako inšpirácie z tohto filmu, takže aj z tohto filmu vznikli neblahé inšpirácie. Na Sri Lanke bol tento film absolútne zakázaný a neprístupný či už premietať a kupovať, ale napriek tomu si v tomto štáte na Sri Lanke môžete kúpiť ako knihu Da Vinci kód, takisto tento film na DVD. Takže aj napriek zákazom je vidieť, že tento film sa dostal na všetky kúty sveta a není problém ho zohnať kdekoľvek, dokonca aj na Sri Lanke. Na tento film bol 125 miliónov dolárov. Za prvý víkend premietania v knihe tento film v Amerike, v amerických kinách zarobil slabých 77 miliónov dolárov, ale vo svete za prvý víkend tento film zarobil 152 miliónov dolárov. To znamená, za prvý víkend sa v podstate zdvojnásobil vklad do tohto filmu. A tým pádom vďaka zisku 152 miliónov dolárov za prvý víkend v kinách prekonal dovtedajší rekord Star Wars epizóda 3 pomsta Sithu, ktorý zarobil slabí 142 miliónov dolárov vo svete za prvý víkend, takže je vidieť, že ten film bol obrovský boom. Slava fanatického mnícha Silasa není len tak vymyslená, respektíve není úplne náhodná. Konkrétne bola inšpirovaná, respektíve toto meno dostala podľa 16. kapitoly biblickej knihy Skutky apoštolov, takže dokonca aj toto meno Silas sa nachádza v samotnej Biblii, respektíve v knihách, ktoré Biblia obsahuje. Británii mali samozrejme problém s premietaním tohto filmu a chceli ho dať až od 15 rokov. Ale nie kvôli tomu násiliu, krvi a všetkému možnému, čo sa v tomto filme nachádza, ale kvôli hudbe. Kvôli hudba, ktorá v tomto filme je a konkrétne, že vraj príliš desivá pre detské uši. Nakoniec teda to dopadlo a film bol sprístupnený pre ľudí od 12 rokov, ale teda je vidieť, že tento film má niečo do seba a ľuďom sa neúplne páči, či už kvôli hudbe, scenáru alebo príbehovému deju, ktorý sa tam deje. Geniálna vec. Tvorcom tohto filmu nebolo dovolené natáčanie vo vesmírskom opáctve z nejakých dôvodov, ale Louvre sa im samozrejme podaril. Ale napriek tomu sa tvorcovia filmu vynaliezli a natáčali v kostole na sever práve od vesmírskeho opáctva, ale napriek tomu sa snažili tak čo najviac a čo najidentickejšie práve znázorniť vesmírske opatstvo, aby to vyzeralo čo najreálnejšie, najzaujímavejšie a najuveriteľnejšie. K tomuto filmu poprvýkrát od druhej svetovej
vojny stichol veľmi slávny zvon Veľký tón, ktorý sa nachádzal v Lincolnovej katedrále. A to práve z dôvodu, aby sa natáčenie filmu podarilo, aby ho nerušili práve zvuky bitia tohto zvonu prvýkrát od druhej svetovej vojny od roku 1945. Tento zvon stichol kvôli natáčaniu filmu. Samozrejme, autor knižnej predlohy není nikto iný ako Dan Brown, ktorý je takisto samozrejme autorom aj ďalšie pokračovania, ako už spomínané, Démoni, Angelia Démoni, Inferno, Symbol a ďalšie. A ten už sa vyjadril, že už pri písaní práve tejto knižnej predlohy si predstavoval Jeana Renona, ktorý hraje tady práve detektíva Fasha. Už pri písaní práve knihy si ho predstavoval ako detektíva pre tento filmový kúsok. Takže je to hodne zaujímavé. Na záver perličke, ktorá nemá chybu. Na tento film dokonca vznikla pornoparódia, ktorá sa volá The Da Vinci Load. A je to o tom, ja sa budem to vôbec prečítať, že detektívové narazí na organizáciu strážiacu dávne tajomstvo, že Leonardo da Vinci namaloval legendárny obraz Mona Lisu svojím spermatom. Skúste si to nájsť, The Da Vinci Load. Šialené. Tak každopádne to by bolo video pre toto video všetko. Ďakujem vám za zhrnutie videa. Ak sa vám páčilo, dajte like na toto video. Tu si môžete pozrieť nejaké ďalšie videjka. Zdieľajte ho na svojich sociálnych sieťach. Dnes sa dostane čo najviac ľuďom. Nezabudnite na odber. Ideme na 200 odberateľov. Do komentárov môžete napísať nápad na ďalšie videa. Budem vám za to vďačný. Majte sa krásne a čau.